Pavol Dobšinský, prostonárodné slovenské povesti. Zvezok druhý. Zlatá krajina. Podal Jozef Henc z Nitrianskej a neznámy písateľ v zábavníku Levočskom. Rozpráva Pavol Dobšinský. Keď som išiel, išiel som sám, neviem kde a kade, hlbokými dolinami, vysokými horami, rúdnymi cestami, stretol som tam jedného starého žobráka. Mal hlavu ako riečica a bradu po kolená. Kdeže, synku, kde? Opýtal sa ma žobrák. Sám neviem, a vy kde? Ani ja neviem. No, dobre, pôjdeme spolu. Mohol by si dať čo rozprávať. Keď ja reku neviem, vy ste starý, skúsený, uh, vy skorej dač budete vedieť. No, počúvaj, budem ti rozprávať o zlatej krajine. Počúvajte aj vy, poviem vám, čo som sa od starého žobráka naučil. Bol raz jeden kráľ, kedy a v ktorej krajine žil, to už teraz nikto nevie. Dosť na tom, že žil a bol veľmi bohatý a mocný. Okolití kráľovia väčší pokoj s ním urobili, pretože si jeho moci odoladi nikdy netrúfali. Mal on krásnych troch synov, z ktorých najmladší bol najkrásnejší a najmúdrejší, že to až bolo na počudovanie svetu. Ale milý kráľ pri tej svojej veľkej sláve a moci veľmi spíšnel a myslel si, že už ani na nebi, ani na zemi nie je väčšieho pána ako je on. A pritom veru aj na ľudí bol veľmi zlý a ukrutný a s nikým sa zniesť nemohol. Raz tu prišla pokuta za hriechy. I upadol ten kráľ do smradľavej, ošklivej nemoci, v ktorej ani spať, ani jesť, ani piť, ani ožiť, ani umrieť nemohol ba čo viac, pre náramný smrad, ktorý od neho vychádzal, žiadna živá duša ani len do toho domu pristúpiť nemohla, v ktorom on ležal. Tak stenal dni a noci sám a sám, ani len tí jeho najmilší synovia k nemu sa nepriblížili. Dosť tu nazháňali všakovakých zelín a liekov, všetko bolo nadarmo. Každý len to hovoril, že veru niet človeka na svete, čo by ho z tej nemoci vytrhol. Naposledku dali po všetkých krajinách rozhlásiť, že keď sa aspoň taký človek nájde, čo pri chorom kráľovi obstojí a len jednu noc vydrží, nuž mu dajú za to toľko zlata, koľko sám váži. A že keby ho ešte dako vyliečiť mohol, tomu by aj pol kráľovstva pripadlo. Dosť tu všakovakých múdrákov prichodilo zo šíreho sveta, čo by sa boli radi zlatom odvážili. Ale každý hneď na prahu od veľkého smradu omdlel. V tie časy žil kde si v ďalekej krajine jeden človek, ktorý mnoho vedel a všetky zelinky i korienky poznal. Aj všelijaké vôdky a olejčeky pripraviť vedel, ale pre svoju chudobu k ničomu prísť nemohol. A so ženou aj deťmi biedu trel. Ešte ho druhý pred kráľom obžalovali, že je bosorák a darmožrút. A taký ortiel vyšiel od kráľa, aby sa neopovážil nikoho v jeho krajine liečiť. Práve keď mu tento ortiel vyhlásili, išiel smutný domov cez ulicu a rozmýšľal, čo si on už teraz počne, keď tu počuje vytrubovať, že tam a tam je to taký a taký chorý kráľ a kto by len pri ňom jednu noc vydržal, nuž mu dajú toľko zlata, koľko sám odváži. Toto ti je voda na môj mlyn, pomyslel si náš vedomec. Zobral svoj šiator a poď za chýrom do ďalekej krajiny k usmradľavému kráľovi. Natúlal sa neborák so ženou a deťmi dosť, až napokon prišiel došarpaný, dotrhaný pred bránu kráľovského paláca. Kto si? Čo si? Opýta sa ho tu Varta. Taký a taký som, odpovedá smelo. Prichodím z ďalekej krajiny ku vašemu kráľovi. Už ja musím čo len tú jednu noc s ním vydržať. Už viac nebolo treba. Priam ho zaviedli k kráľovým synom. Tí sa mu dali poriadne obliecť a hneď žiadali, aby sa preukázal. Nebolo mu na to veľa treba, len pripravil akúsi vôdku a natrel sa ňou. Hneď mohol ku chorému kráľovi. Ten sa mu náramne zaradoval. Vítaj, povedá človeče, kto si ktokoľvek. Už toľko rokov tu ležím a človeka som pri sebe nevidel. Tak aj synovia kráľovi, keď sa tou vodkou natreli, mohli k ocovi pristúpiť a s ním sa zhovárať. Radosť bola v paláci veľká a príchod z odvážili naraz toľký kruh zlata, koľký sám zavážil. U nášho statočného chlapa bolo už teraz po biede, ale kráľ ešte stonal. Tu ho už len prosili a nasľúbovali mu hory doli, aby sa pokúsil chorého aj vyliečiť. Jaj, páni moji, odpovedal vedomec. To tak ľahkým spôsobom nejde. Ja musím naozaj pri jednu noc spať a keď to vydržím, potom vám poviem, čo si myslím. Mladí králi pristali na tom, dali ešte nádhernú večeru pripraviť a po večeri sa odobral vedomec ku kráľovi spať. Ako pri ňom spal, prísnilo sa mu, že tam a tam v Zlatej krajine je to jedna studnička a že keby sa chorý z nej napil a tou vodou umil, priam by tak omladol ako 12-ročný chlapec. Nemeškal on to hneď ráno kráľom oznámiť a prosil storaz za odpustenie, že to nestojí v jeho moci kráľa vyliečiť, ale keď chcú mladí, aby sa o to pokúsili tej vody doniesť, to je najmenšia starosť. Preriekol najstarší syn. O to sa my hneď pokúsime. A čak, otec nemáte nič proti tomu, aby som ja šiel tú zlatú krajinu hľadať a vám tej vody doniesť. Nemám, nemám, stenal starý kráľ. Bo by už raz čas bol, lebo odžiť, lebo umrieť. Ktorý to z vás vykoná, ten bude po mojej smrti vo všetkom pánom. Tu by sa už každý z nich bol mal vôľu do Zlatej krajiny, ale najstarší mal prvô právo a tak otec ho poslal. Ten si nabral silu peňazí, sadol na dobrého koňa a pošiel, že mu za petami ni chýru, ni vidu nebolo. Že vraj len keby sa pod rokom nevrátil, tak aby ho stredný brat prišiel vyhľadať. Dobre i nebárs chodí tento najstarší po širokom svete, po horách, po dolinách, po mestách, po krajinách a všade sa opituje na zlatú krajinu. Ľudia mu vedeli o všeličom povedať, ale keď reč prišla na zlatú krajinu, tu každý onemel ako ryba. Bo o tej krajine nebolo chýru ani slichu. Skedy neskedy dotiahol potom do jedného veľmi veľkého a pekného mesta, Čudoval sa na tú krásu a nádheru, na tie nábytky, čo tam videl, ale mi sa čudoval na tom, že je všetko preplnené bohatstvom a v celom meste ani živej duše. Všetko to spalo a driemalo, ako keby ich bol poklial. Sám bol tam živý medzi mŕtvými, kým nedošiel na druhý koniec mesta. Tu vidí tri veľké brvná a na nich. Sedia traja starci staručky, brady a fúzy dlhé, šedivé, že všetky tie brvná zakrývali. Bože daj šťastia, pozdravil sa im kráľovič. Bože daj aj tebe, odpovedali starci. Ale moji drahí ľudia, Opýtal sa zase kráľovič. Nože vy mne povedzte, či dobre idem do Zlatej krajiny. Už som skoro celý svet prechodila, ešte som o nej chýru nepočul. Mal by si dobre ísť, reč je tu najstarší z nich. Bo už toto naše mesto prislúchalo dakedy do Zlatej krajiny, ale či tá ešte stojí, to my vám povedať nemôžeme. Práve dnes, 500 rokov, čo sme sa my hrali tu na týchto brvnách ešte ako malé deti. Hm. Odrazu, čo sa stalo, to sa stalo. Ale my sme sa ani hnúť nemohli. Od tých čias sme tu ostarli. Ako nás vidíte, a naše mesto spí, a žiadna duša sa v ňom prebrať nemôže. Už ich síce mnoho, takých ako ste vy. Tadial to prešlo, ale žiadného nevideli sme naspäť ísť. Už poručeno pánu bohu, idem aj ja. To povedal kráľovič, popchol koňa a zmizol starcom z očú. Ide ďalej. Príde na jednu zlatom vykladanú hradskú. Hneď si pomyslel, že to už iste v zlatej krajine sa nachádza, bo takej cesty ešte nikde nevidel. Ale sa bál po nej ísť len stranou po chodníčku kráčal. Tak na polceste príde k jednému peknému stavisku. On si myslel, že to dáký zámok, ale to bol čertov hostinec. Na bráne stálo napísanvo. Kto nemá peňazí, nech sem nechodí. A pekná hudba zaznievala mu do uší. Čože by som ja peňazí nemal? Pomyslel si kráľovič a vpálil zrovna dnu. Tu ho hneď obskočili sluhovia, s konia mu pomohli a do nádhernej paloty uvítali, kde veľa pánov a paničiek už len na neho čakalo. Hneď ho schytili do tanca a potom jedenia. Pítia bolo až na zbyt. Nikdy za života tak dobre sa nezabával. Na veľa si aj pomyslel, že by už bolo odísť. Chce platiť? A tu pýtajú toľko, že Vary ani jeho otec toľko bohatstva nemal. Oh, čo myslíte, dobrí ľudia? Veď som ešte len krátky čas tu, rečie kráľovič. Hej, krátky, nekrátky, odpovedajú mu. Čo nás tam do toho? Keď nemáš čím platiť, musíš tu s nami ostať trebárs do súdneho dňa. I tak, nedaj Bože odtiaľ výsť, musel tam ostať až do súdneho dňa. A tu doma čaká utrápený otec najstaršieho syna. Čakajú i netrpezliví bratia. Rok dochodí. Pozerajú von každý deň, či nejde. Rok sa minul, vyzerajú každú hodinu, či je už nie tu. Ale mohli tí takto vyzerať ozaj do súdneho dňa. Naposledku povedajú. Tamten už zahynul. A stredný brat keď zahynul, idem ho ja aj tú vodu vyhľadať. A zda, že šťastnejší budem. Vyber, že sa tedy, hovoril otec, trebár sa už obmýšľal, že by i tento druhý zahynúť mohol. Ale stredný syn nedal si to dva razy povedať. Naplnil kapsu, vzal ostrý meč, sadol na bystrého koňa a tými istými chodníčkami, čo jeho brat, dostal sa na ten čertov hostinec, odkiaľ nedaj Bože viac výsť. Tam i ten sedel, jedol, pil, tancoval a takto malo ísť až do súdneho dňa. Doma čakajú rok. Dochodí aj druhý a stredný syn neprichodí. Chorému otcovi z synov ani spomenúť nesmeli, len sa už v tom treťom tešil pri svojich hrozných mukách a trápeniach. Ale tomuto otcové bolesti pokoja nedali. Konečne predstúpil pred otca a prosil, aby ho pustil bratov aj tú vodu vyhľadať. Akože ťa pustím, syn môj drahý, hovoril otec. Veď si ty najkrajší a najmúdrejší zo všetkých. A keď teba stratím, neostane mi nikto na svete, kto by ma potešil a krajinu obhájil. Radšej už len tieto muky a čo do súdneho dňa znášať budem, ako by som teba mal stratiť. Lenže ma mi puste, otec môj. A zda, že ja šťastnejší budem a vás aj bratov vyslobodím. A tak neprestával sa mu prosiť, kým ho len na cestu nepožehnal. Tu sa kráľovič ešte dal odmalovať a meno aj krajinu si podpísať z kadelie, aby keď sa mu po tej vody dostať, akú takú pamiatku po sebe v tej krajine zanechal. Obraz si do mocného toku zapravil a tak sa vybral. Chodil po mnohých krajinách a všade si jeho krásu na pamiatku zapisovali, že ešte takého kráľoviča nevideli. O zlatej krajine dlho niet chýru ale on len ide. Ide, letí na svojom tátošovi, kým sa nestaví pred bránami toho zakliatého mesta. Tu všetko ako dakedy. Bohatstva a dostatku plno. Ale ľudia spia. Ani sa nepohnú. Trasie ich, ale nik sa neprebudí. Na konci mesta príde k trom brvnám a tu traja starci, šediví ako predtým. Lenže im už brady všetky brvná prikryli, aj do zeme korene pustili. Bože, vám daj šťastia, poklonil sa kráľovič. Bože, daj i tebe, odpovedali starci. Prosím vás, či by ste mi nevedeli volač o zlatej krajine povedať? Už temer rok za ňou putujem a dôjsť sa jej nemôžem. Vieme, krásny kráľovič, tu my ju už vyše 500 rokov takto, ako nás vidíš, strážime. Takedy sme sa ako mladí chlapci na týchto brvnách hrali, keď tu odrazu všetko zmeravelo. A my sme sa ďalej ani na krok hnúť nemohli. Veľa ich už tadial to do Zlatej krajiny prešlo, ale žiaden sa nevrátil. Len nedávno ešte všetkým činom takí dvaja prešli, ako si ty. Ani ty sa nevrátili. Hýbaj aj ty račej naspäť, kým ešte môžeš, lebo sa ani ty nevrátiš. Bude ako Boh dá, rečie kráľovič. Tí dvaja to boli moji bratia a ja ich musím vyhľadať. S Bohom tu zostávajte. No, chodže s milým pánom Bohom, odpovedali starci a kráľovič sa pohol von za bránu. Ako tu ide, Raz vidí, že jeden starý žobrák proti nemu opalici krýva. Zastavil sa pri ňom a pozdravil sa. Pán Boh vám daj dobrý deň, starý otec. Pán Boh daj i tebe, synak. Kdeže si sa zachytil? Kde? Len sem, do Zlatej krajiny. A vy, že kde idete? Len tak, ako vidíš, po dobrých ľuďoch. Hej, počkajte, že poveda kráľovič, veď vás ani tak na prázdno nepustím vyňal z vrecka dukát a podal mu ho. No, počkaj, že už teraz aj ty. Za dobrú pomoc zíde sa ti dobrá rada. Žiaden nezná lepšie o zlatej krajine ako ja a preto počuj, čo ti ja poviem. Prídeš teraz na zlatú cestu. Pusť sa smelo po nej. Ale na prostred tej cesty stojí čertov hostinec, v ktorom je to všetko na pohotove čo si len duša zažiada. Utešená hudba z neho sa ozýva a každé dnu váby. A koho nezváby, toho na silu tadnu volajú. Alebo vo vleču. Ale ty sa urob, ako by si nič nevidel, nič nepočul. A čo by ťa ako srdce dnu ťahalo, čo by ťa ako volali, nechoď. Ak ta vojdeš, tam budeš so svojimi bratmi, do súdneho dňa čakať. Lebo tí sa dali tadnu zvábiť a viacej von nemôžu. Na konci zlatej cesty stojí utešený zámok. Vojdi doň smelo. Uvidíš tam, čo si ešte odjak živa nevidel, ale sa veľmi pri tom všetkom nezastavuj. V prvej izbe nájdeš peceň chleba na stole. Schovaj si ho dobre, ten sa ti ešte zíde. V druhej izbe na prostred stola nájdeš kuľač vína. Aj ten si dobre schovaj, zíde sa ti aj ten. V tretej izbe bude jedna panička na posteli ležať. Taká, ako ju pán Boh na svet dal. A isto nie je to v celom svete krajšej. Ale to ti povedám. Ani sa jej nedotkni, lebo ak sa jej dotkneš, zle bude s tebou iba po siedmich rokoch sa na túto istú zlatú cestu navrátiš a druhých sedem sa minie, pod čím sa potom zase za ňou zídeš. Nad jej posteľou vysí zlatý, výťazlivý meč, ktorý z pošvy do pošvy vždy sa vyťahuje a prestrkuje. Ten si ty vezmi a svoj vstrč na jeho miesto to je meč, ktorým všetko na svete premôžeš, len si ho varuj ako oko a ani na spaní od svojho boku neodpáš. Vo štvrtej izbe sa nachodí studnička a v nej tá najlepšia, od všetkých neduhov uzdravujúca voda. Najprv sa sám v nej napíja, v nej sa umí, aby ti viac žiadna nemoc na svete neškodila. A potom načri aj pre tvojho otca keď sa ten z nej napije a umie, hneď o zdravie a omladne, ako ročný chlapec. Smelo potom môžeš obzerať tú krásu a to zlato v tom zámku. Len daj pozor, aby si ešte pred 12tou z neho sa vrátil. Bo jestli ťa dvanásta hodina v ňom zastihne, nikdy odtiaľ nevídeš a tú paničku nikto viac neoslobodí keď to všetko tak vykonáš, vráť sa na zlatú cestu a choď smelo do toho hostinca. Ukáž čertom výťazlivý meč a hneď všetci utečú. Bratov si pojmi so sebou a ponáhľajte sa k otcovi. Ale ti zaspovedám, aby si na ceste nikdy prv nezaspal ako oni. bo ti krčiaštek s vodou od nímu. A vieš, že otec tomu prislúbil krajinu, k tomu tej vody prinesie. Len choď s Bohom a všetko tak urob, ako som ti kázal. Dobre vedel starý človek, ako sa má stať. A preto mu ešte raz prihrozil, aby sa dobre držal a s ním sa rozlúčil. Kráľoviča už len taťahalo do zlatej krajiny. Že to bola naozaj zlatá krajina, to sa hneď ukázalo. Bo len pár skokov urobil a už bol na ceste zlatom vydláždenej. Letel si po nej na bystrom tátošovi, len sa mu tak zlatý prach ponad kúril. V okamihnutí bol už pri čertovom hostinci. Spomenul si na bratov, ako tí tam musia čupieť. A tá milá hudba len tak žilky v ňom preberala. Nechže sa vám ľúbi, nechže sa vám páči dnu k nám, ako je tu dobre, ozývali sa hlasy proti nemu. Už len toľko, že sa dnu neobrátil. Ale si spomenul na slová starcové, urobil sa, ako by nič nepočul a prešvihol ako strela po čertovom hostinci. On bol prvý za toľko sto rokov, čo ten hostinec obišiel. Popohyňal konia a zabehol ešte do večera ďaleko do tej zlatej krajiny, až pred samú zlato mesto a pred zlatý zámok. Tu stáli jeden pekný strom a okolo neho zelená lúka. Vedel, že teraz dnu nemôže a že kreme neho tam živej duše nie to. Zosadol z konia, pustil ho do lúky a sám sa vyspal dobre až do rána. Na svite vstal, koňa osedlal a jedným cvalom preletel mesto. Iba sa na zámockom dvore zastavil. Tu, pravda, všade krása, akej dosial nikdy nevídal, ale on sa nemeškal. Zosadol, priviazal konia o zlatý stĺp a šiel do zámku. Príde do prvej izby. Tu mu už oči oslepli od zlata, ale on na to nedbal. Len keď videl na zlatom stole peceň chleba, skrýl si ho do vátošne. Išiel do druhej, tam všetko krajšie, ale ani na to nedbal. Vzal tam kuľač s vínom z prostred stola a ponáhľal sa do tretej. V tretej izbe padol mu do očú ten výťazlivý meč, ktorý sa neprestajne z pošvy do pošvy postrkoval. Ten si vzal a svoj na jeho miesto strčil. Krásna panička pod mečom na posteli ležala a tá mu teraz ani na umne prišla. Otvoril štvrtú izbu. Tam bola tá zázračná studňa všetka zlatým kamením vykladaná. Napil sa tej čistej vody, Umil sa v nej a hneď oveľa krajší vyzeral ako prvej. A zdal sa tak ľahkým, ako čo by v povetri poletúval. Tam boli aj krčiašky na pohotove. Nabral do jedného tej vody, zapchal a dobre dovátošne ochránil. Poobzeral potom ďalej všetky izby a natešil sa v tom nesmiernom bohatstve. Už sa šťastlive poberal von. Tu? ako cestu tretiu izbu prechodí, padne mu do očúta utešená panička. Zastavil sa. Pomyslel si, že ešte slnko nevysoko a času dosť do poludnia. Panička sa mu čo ďalej lepšie páčila a vyznal, že ešte krajšej stvory na tom svete nevidel. Pristúpil k posteli a zabával sa s ňou ako so živou. Raz ale už aj 12. prichodila. Na veľa sa už teraz meškal, ale vzal svoj obraz, položil ho tam na jeden zlatý stolíček, aby dakedy, keď sa tá panička prebudí, znala, kto tam bol, aký bol. A vyšiel von, sadol na konia a tak ho popchol, že ako jasná strela von z mesta vyletel. Ale tu začnú za ním vršťať všelijaké ohnivé potvory, obry, draci, on ale strmo letel, pustil sa brehom preč, sám nevedel, v ktorú stranu letí. V tom meste a v zlatej krajine medzi tým všetko ľudstvo, ako by sa zo prebudilo. Povstávalo a všetci starší sa zobrali na zámok k tej paničke a ich kráľovnej, aby im povedala, kto ich oslobodil a koho im Boh za kráľa a jej za muža poslal. Moji milí, odpovedala im kráľovná. Viem i ja dobre, čo v písmenách stojí, že ten má byť mojim mužom a vašim kráľom, kto nás oslobodil. Lež viete, že i ja som tak tuho spala ako vy, a tak neviem skrze, kto bol a kde sa podel. Ale viete, že i to v písmach stojí, že kto nás spravodlivú poludne z nášho mesta utečie, ten nás vyslobodí. A tak teda náš vysloboditeľ nebude tu, ale ešte ani nemôže byť ďaleko. Preto posadajte na kone a bežte na všetky strany sveta ho hľadať. A povedzte mu, že kto je ktokoľvek, ruku mu podám a budem jeho ženou. Hneď sa tí rozbehli na všetky strany širokého sveta, ale veru, nášho kráľoviča dohoniť nebolo možno. Mal ten ešte lepšieho tátoša ako títo všetci, a nezastavil sa iba kde si ďaleko v susednej krajine pred jedným veľkým mestom. Videl už teraz dobre, že zablúdil. Ale, povedá si, práve dobre, že som pri meste. Idem tunajšieho kráľa navštíviť a zdá, že mi ten povie, kde môjho otcova krajina leží. I tak sa predstavil kráľovi. Lež tú veru o jeho krajine nič nevedeli povedať, lebo ho veľmi srdečne prijali a nad jeho neslýchanou krásou sa čudovali. Na uvítanku pripravili veľkú hostinu a drahé vyberané jedlá, akých náš kráľovič nikdy predtým nejedol. Šli jedno za druhým na stôl, že tomu ani konca kraja nebolo. Ale čomu sa kráľovič najväčšmi čudoval, bolo to, že pri tej všelijakej hojnosti ani kúsok chleba na stôl neprišlo. Počal sa nazdávať, že tu len prechudobný chlieb držia – a páni samými pečienkami sa hostia. Ale, myslí si, nech psom tráva rastie, keď kone vydochnú. Ja tu pre vás ohľade neostanem a len sa chcem toho najesť, čo mi chutí. I zapýtal si on kúsok chleba, že je on povedá na také jedlá nezvyknutý a za smitku chleba zaplatí čokoľvek budú žiadať. Brat môj milý, odpovedal mu na to kráľ. Ja by som sám dal za omelienku chleba, čo najdrahšie mám a to, čo by ju moji poddaní len ovoňať mohli. Ale vidíš, v mojej krajine bol dakedy vrch chlebu a už vyše 500 rokov, čo žiadneho chleba sa nerodí. Kráľovná naša, ktorej som ja len námestník, býva v zlatej krajine. Tá mala mať pre našu krajinu peceň chleba, čo by nám naveky dosť bolo. Bo tak v písmenách stojí, že vtedy sa v našej krajine chlieb rodiť bude, keď ten peceň chleba užijeme. Teraz, keď som ju oň prosil, dostal som odpoveď, že ten peceň skapal. A tak už ani nemáme nádeju, že by sme sa dakedy dožili chleba. Tu sa dozvedel náš hrdina, čo za zázračný chlieb on vo svojej vátošni nosí. A rozpomenul sa, čo mu dakedy starček bol povedal ale sa nevyzradil. Teraz mi napadá, hovorí on, že ja mám mať kde si vo svojej vátošni voliaký zázračný peceň chleba, ktorý mi moja mať dala na cestu, že sa mi volia kde veľmi zíde. Preto, ak chcete, predám vám ho za 12 vozov najdrahších vecí a 12 regimentov vojska. Oj, vďačne ti dáme i viac, len ho sem, aby sme ho aspoň ovoňali. Priam sa schopil od stola a priniesol ten peceň. Odkrojil si z neho kráľ, krájali si dvorania do radu. Krájali si všetci a chleba neubývalo. Od tých čias sa začalo v tej krajine žito rodiť a chleba vždy bolo dosť. Nebavil sa náš hrdina dlhšie, len kým mu tých 12 vozov najdražších vecí naložili a 12 plukov vojska vystrojili. Chodil potom za dlhý čas sem i tam s tou svojou chasou, až raz prišiel zase do cudzej krajiny. Kráľ tej krajiny zvolal pocestného k obedu. Tu už bolo ich chleba, i jediva až do ryhu, ale čo najlepšieho chýbalo, pohár vína smedný hrdina žiadal si ho, že čo je ako drahô zaplatí zaň. Milý brachu, hovorí tu kráľ, ja by som sám dal za kvapôčku vína, čo najdrahšieho mám. Predčasy bola pravda táto krajina vrch vínu, ale už vyše 500 rokov, čo sa za žiadného nerodí kráľovná zlatej krajiny, ktorej som ja námestníkom, mala pre našu krajinu kuľač vína, z ktorého by nám bolo len okoštovať. A hneď by sme mali vína dosť. Ale kuľač vraj skapal. A tak nám už na väčné veky môže za vínom pípeť rásť. Keďže je tak, hovorí kráľovič, to by som vám a zdaj spomôcť mohol. Teraz mi napadá, že mi matka dala na cestu kuľač zázračného vína, aby som ho len vtedy načal, keď mi najlepšie bude treba. Ak chcete, predám vám ho za 12 vozov najdrahších vecí a za 12 plukov vojska. Hoj, dáme, dáme, čo zažiadaš, len ho dones. Tu hneď vytiahol zvátošne kuľač a pili z neho koľko vládali. A od tých čias v tej krajine naveky sa víno rodilo. Mal už teraz náš hrdina 4 a vozov najdrahších vecí a 4 a plukov vojska, že sa mohol s ktorýmkoľvek kráľom merať. Tak sa pobral ďalej z krajiny do krajiny. Len na svoju krajinu nijak natrafiť nemohol. Ako tak putuje, príde raz do jednej hory. Tu vidí, ako jeden vodca s hrstkou vojska uteká, koľko im len nohy stačili. Hej, zavolá, kdeže vám tak ponáhlo, kde? Ani sa nespytujú, odpovedá vodca. Len utekaj, jak ti život milí. Tu za nami rúti sa sila vojakov, čo nás premohli a kráľa nám zajali. Pri tých ani vy lepšie neobchodíte. Hej ba, vráťte, že sa len. Postavíme sa im. Veď vidíte, že je i nás sila Vodca sa nechcel sprvu vrátiť, tak sa nepriateľa bál, ale potom len privolil a ponáhľali sa na pole bitky. Tu ná práve takto zajatého kráľa stínať mali. Náš kráľovič rozkázal svojim zrovna na to nepriateľskú vojsko udrieť. Strhla sa bitka, a to veľká. V okamihu bolo kráľovičovo vojsko do nohy zrúbanúho ale v tom on vytiahol výťazlivý meč na nepriateľov a ten ich tak sekal, že sa zem triasla, čo sa mŕtve tela na ňu váľali. Kreme samým nepriateľským kráľom život daroval. Ale tí za to, že toho pokojného kráľa o život pripraviť chceli, museli potom väčšitými väzňami u neho zostať. Kráľovič si pobral ich krajiny a v nich na miesto seba ustanovil úradníkov, až kým by sa nebol sám navrátil, alebo druhého miesto seba neposlal. Myslel si, že to budú dobré krajiny pre jeho bratov, keď ich dakedy vynájde. Potom ešte u toho pokojného kráľa hodovali slávne za tri dni. A tak šiel náš kráľovič zase sám krajinu i otca si hľadať. Chodí zase koľko chodí, až sa raz nájde na tej zlatej hradskej, kde ten čertov hostinec stál. Všetko už ináč vyzeralo, bo práve sedem rokov minulo, čo tadial bol prešiel. Ako mu to aj ten starec bol predpovedal, že len o sedem rokov na tú hradsku príde, ak sa len dotkne zlatej paničky. Ale sa preca upamätal, kde je. Zrovna popchol pred hostinec. Veselá hudba zaznievala z neho, ako pred sedem rokmi. A volanie sa ozývalo. Poď dnu, poď dnu. Ej, veď ho idem na ten čertov tanec. Len čakaj. Tak sa ohlásil náš hrdina. Vytrhol výťazlivý meč a čerti, ako ho zazreli, na všetky strany sa rozprchli a všetko tam nechali. Tak vyslobodil bratov a neslíchanie mnoho druhých princov a pánov, čo sa boli dakedy ta zamotali. A teraz mu všetci ďakovali. I išli potom naši traja kráľoviči zrovna do domu a najmladší im všetko vyrozprával, ako sa mu vodilo. Aj to im povedal, kde tú vodu má. Len to zamlčal, kde je všetko kráľom a aké krajiny pre nich pripravil. Ale ako sa vraví, že za dobrúo, aby dobrú nečakal, tak sa aj tu stalo starší bratia premýšľali o tom, ako by tohoto najmladšieho zo sveta zniesli. K koncu si ale povedali. Toho nám netreba robiť. Urobí to za nás sám otec. My mu tú vodu premeňme. Najmladší síce pamätal na reči starcové a dosť pozoroval na seba, aby prvne zaspal ako bratia. Ale raz sa títo urobili, ako čo by už spali. A on naozaj usnul tu šelmovia vzali, vyňali krčach a z jeho vátošne vodu do svojich krčahov preliali a ten jeho naplnili smradľavou vodou z jedného mora. Ako čo by sa nič nebolo prihodilo, šli ďalej a skoro potom prišli nedaleko ocovského zámku. Braček, povedajú tí dvaja. Ty si už veľa zlého podstúpil a živú vodu si vydobil. chocňou s ňou popredku do zámku, Úzdrav a rozvesel nášho otca, veď my hneď za tebou prídeme. A tak tento najmladší, nič zlého netušiac, predstúpil s vodou pred otca. Radosť bola nad jeho návratom neslýchaná a ešte väčšia, keď krčach ukázal. Ale ako sa otec napil smradľavice, storaz horšie ostal, že sa len tak na steny driapal. Tu ale vkročili do chyže tí dvaja. Najmladšieho von vybili a všeli čo nevýdanúvo, neslýchanúvo pred otcom na neho nacigánili a ukradnutú vodu ako svoju predávali. Chorý otec, ako sa tejto napil, hneď uzdravel a ako sa ňou umil, taký mladý ostal ako 12 ročný chlapec. Tu potom otec týmto dvom všetko uveril a s najmladším ešte len teraz bolo zle ani ho nevypočúval otec, ale ho priam ako takého svetského klamára na smrť odsúdil a hneď ho vypravil s jedným polovníkom do hory a dal tajný rozkaz, aby ho tento tam zabil a na dôkaz smrti z neho doniesol oči aj malíček. Polovník nechtiac musel počúvnuť. Prišiel ku kráľovičovi a povedal mu. Otec ti prikazuje, aby si priam priam šiel so mnou na poľovačku a chutnú pečienku mu zastrelil. Bo si ho vraj hrozne rozhneval a svoju chybu len tak napravíš, keď si on z tvojej diviny chutne povečeria. Kráľovič poslúchol, popravil si meč pri boku a šiel. Ako prišiel do hory, zastrelil on mladú srnu a povedá polovníkovi. Choď a zanes môjmu ocovi pečienku. Nie tak, rečie polovník, ale vy tu musíte dušu položiť a ja musím ocovi oči aj malíček z vás zaniesť na dôkaz smrti. Vidíš ty, hovorí kráľovič, darmo by si sa aj oddával do mňa, lebo ja mám pri boku víťazlivý meč, ktorý všetko na svete premôže. Ale ja viem, že ja toto všetko pretrpieť musím. Preto sa aj ty navráť k otcovi a povieš, že si ma zabil. Na dôkaz mojej smrti zanesieš mu tamto z toho kopova oči. A môj malíček, tu máš. Pri tých slovách si ho odťal. Potom ale, hovorí ďalej, nesmieš pri mojom otcovi ostať, aby si mu dáko nevyzradil, že ja ešte žijem. Tu máš tento list. Uteč s ním do tej a tej krajiny. Tam ťa príjmu za kráľa a budeš mi tam krajinu spravovať, kýmkoľvek sa neukážem. Tak choď ty s Bohom, i ja pôjdem, kde ma dve oči povedú. Keď polovník priniesol kráľovi oči aj malíček, zarmútil sa tento veľmi. A najmä, keď aj polovník zmizol, ešte ho tá vec horšie mrzela. Ale synovia mu to všetko skoro z hlavy vyrazili. Najmladší kráľovič ale blúdil po tých horách, až kým nezablúdil ďaleko do jedného mlyna, kde ho mlinár pre jeho pekný zrast a spôsobnosť za svojho prijal. Tu on mlináril za sedem rokov, až kým nedochodil ten 14. rok, odkedy zo Zlatej krajiny odišiel. Paďme žale už teraz do Zlatej krajiny, čo sa tam za tento celý čas robilo. Dlho sa tam ešte na všetky strany vyspitúvávali, kto by bol ich osloboditeľom a kde by sa bol podel, najmä keď o rok mladá kráľovná krásneho syna porodila. Ale málo čo sa dozvedeli. Všetko ostalo prístarom. Kráľovná spravovala krajinu a jej syn rástol ako z vody na potešenie všetkým. A bol čo deň krajší a spôsobnejší. Vždy sa len vypitoval matky, že kde mu otec, ale tá ho za tým odpravila, že sa to dozná, keď väčší bude. Raz chlapec ako chlapec hral sa s druhými chlapcami na dvore. Volač sa medzi sebou poharkali a z reči do reči nadávali mladému kráľovičovi, že ani otca nemá. Tento poď s plačom k materi, že mu už teraz musí povedať, kde mu je otec. Práve vtedy sa ten 14. rok ku koncu chýlil a kráľovná volač riadila a upratúvávala v tej chyži, kde dakedy ako zakliata ležala. Tu našla medzi druhými vecami zatratený obraz svojho muža a nápis pod ním, kto je, odkiaľ je a kedy sa tam bavil u nej v zakliatom zámku. To sa vlast tak zrovnávalo, ako si ona rátala – tom pripálil do izby jej syn s plačom, že tak a tak mu chlapci nadávajú, aby mu už raz povedala, kde mu je otec, že on ho pôjde vyhľadať. Ach, netreba ti ho už ísť hľadať, syn môj. Netreba. Vidíš, tu je jeho obraz a ty ako čo by si mu z oka vypadol. Tu je aj nápis, kto je, odkiaľ je. Pošleme poňho. V zlatej krajine tento obraz tiež mnoho radosti narobil a hneď sa vybrali poslovia tá do tej krajiny, odkiaľ ich osloboditeľ pochádzal. Poslovia prišli a predstúpili pred starého kráľa. Najjasnejší pane, tvoj syn bol pred 14 rokmi v našej zlatej krajine a vyslobodil nás. Dovol nám teraz, aby sme mu poďakovali a aby sa k nám prinavrátil a ku svojej žene, našej kráľovnej a k svojmu synovi, nášmu jedinému dedičovi a kráľovičovi. Počujeme ale, že máš dvoch synov. Pošli toho, ktorý z nich tam bol. Starý kráľ dal najstaršieho povolať. Či si ty bol v zlatej krajine? Ja, otec môj. No, ver si sa pekne zadržal. Ženu i syna si si tam nechal. Dúško mi ho stúpaj ta a naprav svoju chybu. Tu milý kráľovič zbledol, ale nepovedal nič. Mladý kráľovič v tej zlatej krajine dal za ten čas pripraviť zlatú hradskú a zlatý most a povedal, že ten bude jeho otcom, kto po tej zlatej hradskej pôjde. Na konci dal vartu postaviť, aby každého, kto príde, zastavila. Tu ten najstarší syn kráľov vybral sa do Zlatej krajiny a prišiel pekne až ku Zlatej Hradskej, ale po nej nešiel, bo sa bál, že po tej ľudia nechodili. Prišiel aj k Varte a tá ho zastavila. Stoj, kto si? Ja som ten a ten kráľovič, idem ku vašej kráľovnej. To sa hneď ukáže, či si ty ten spravodlivý, povedala Varta a zavolali kráľovnu i jej syna. Kráľovna prišla a opýtala sa. Či si šiel po Zlatej Hradskej? Nešiel. A prečo si nešiel? Bál som sa, že druhí ľudia ďal nešli. No, tak si ty len ako druhí ľudia, odpovedal mladý kráľovič. A nie si môj otec. Kráľovna sa prizrela na obraz a ten sa k nemu len trocha podobal. Ešte sa ho spýtala. A keď si ty bol v mojom zámku, povedz, čo si mi vzal. Nič, len vodu. No, milý brachu, tak nebudeme svoji, bo mne ešte okrem vody mnoho chýba. A či sa smieš tomuto meču naproti postaviť? V tom vytrhla domnelý výťazlivý meč, on sa zľakol, padol na kolena a prosil za odpustenie, že veď to asnáť musel jeho brat byť. Hneď poslali pre toho druhého. Otec sa i toho pýtal. Bol si ty v zlatej krajine? bol otec môj. No, ver si sa pekne držal. Ženu i syna si tam nechal. Dúškom sa tá poberaj a naprav ešte to, čo sa dá napraviť. Zmrzli v milom kráľovičovi kosti, ale ako poslušný ta šiel. Prišiel ku Zlatej Hradskej. Nešiel po nej, bo sa bál, že druhí po nej nechodili. Mladý kráľovič hneď povedal, že to nebude jeho otec, bože by ten tú hradskú a ten most nezašanoval. A ani mu nevyšiel v ústrety. Kráľovná ale vzala meč i obraz a vyšla. Tento sa už volač viac podobal k obrazu. Opýta sa ho teda: Keď si ty bol v mojom zámku, čo si mi vzal? Nič, povedal len vodu. Nemáš pravdu, bo mne ešte mnoho chýba. Ale povedz, kde sa podiel ten, kto tu bol? Bo tebe blízky musí byť. To bol... Začne pomaličky vykrúcať. Môj brat, ale ten ostal doma... Nemocný. Nemocný? Hovorí kráľovná. Ako len môže ten byť nemocný, kto raz z mojej vody pil, tá od všetkých neduhov uzdravuje. A smel by si to proti tomuto meču povedať, že je ten nemocný? vytrhla meč a ten v strachu na kolená prosil za odpustenie. Tu celá zlatá krajina povstala na nohy. Mladý ich kráľovič zohnal veľkú vojsko a tak žiadali od starého kráľa toho najmladšieho syna, že jestli im ho priam nevydá, celú krajinu mu spustošia a zabijú ho. Náramný strach povstal v tejto krajine a starý kráľ len teraz banoval, čo si to s najmladším synom urobil. Náramný strach doletel aj do ďalekej krajiny, ktorú teraz ten polovník spravoval, čo kráľoviča mal zabiť, ale ho nezabil. Ten si pomyslel, už mi teraz nič neurobia, keď aj pravdu vyjavím. A šiel ku kráľovi a všetko mu vyjavil, ako sa stalo s jeho najmladším synom len to povedať nevedel, kde by sa od tých čias bol podel. Kráľovi naraz na srdci odľahlo. Len povedá, ako ho už teraz nájsť. I to a zdá, taká ťažká vec nebude, preriekol polovník. Viete, že je on ten najkrajší človek na svete. Dajte tedy len to na všetkej strany rozhlásiť, že kde by sa nachodil taký a taký krásny šuhaj, aby ho priam ku vám doviedli že dáte veľkú odmenu. Ako sa tento ohlas po všetkých kútoch rozletel, hneď poznal ten mlinár, u ktorého kráľovič býval, že to inší nebude ako jeho svojčinec, ktorého hľadajú. Pekne krásne ho opojil a tak ku kráľovi doviezol. Radosť bola ešte len teraz veľká. Mlinára obdarovali, otec syna vyobímal a bratia museli na kolenách odpustenie prosiť. Keď ale mladý kráľovič vyrozumel, v čom je vlastne vec, dal pripraviť zlatých hintov a doň jelene so zlatými rohami zapriahnuť. Pripravil si výťazlivý meč pri boku a tak sa vybral do zlatej krajiny. Keď prišiel ku zlatej ceste, zrovna po nej na tých zlatých jelenoch cválal, aj cez zlatý most. Tu ho ale Varta zastavila. Stoj, kto si? Ja som kráľ tých a tých krajín, Možno, povedá, že si ty, ale počkaj, to musí naša kráľovná dosvedčiť. Hneď tu bola kráľovná i jej syn, s obrazom a i s mečom. Kráľ bol ešte taký pekný a mladý ako na tom obraze, ale preto sa len opýtala kráľovná. Odkiaľ si šúhajú? Toho a toho kráľov syn, tých a tých krajín pánom. A bol si ty v mojom zámku? Bol. Keď si ty bol v mojom zámku, povedz, čo si mi vzal zázračný peceň chleba. A kde si ho podel? Tam a tam v tej krajine som ho rozdal. Majú od tých čias chleba dosť. Dobre, a čo ešte? Kuľač vína. Tam som ho dal vypiť v tej druhej krajine. Majú od tých čias vína na zbyt. I toto dobre. A čo ďalej? Vzal som ti výťazlivý meč, o čom ty nič neznáš. A svoj som na jeho miesto položil. O tom sa povedá, hneď presvedčíme. Ťaj svoj meč a bráň sa. A už dorážala kráľovná svojim mečom na neho. Ale ako šuhaj ten opravdový, výťazlivý meč vyťahol, hneď kráľovnej vypadol ten jej z ruky a videla sa byť premoženou. Padla mu do náručia. Príbehol aj syn a objímali sa a vítali zadlho, dlho, Potom pristrojili veľkú svadbu, na ktorej i jeho otec, i bratia, i všetci králi sveta prítomní boli a všetci tomuto jednému väčšnú poslušnosť sľubovali. Svojich bratov ustanovil v tých premožených krajinách za kráľov a sám potom panoval i nad nimi, i nad ostatnými. A Adam až podnes kráľuje, ak nezomrel. A jeho synovia na kráľovstvo nenastúpili. Ale to mi hľa, ten starý žobrák zabudol dopovedať ktorý z nich už teraz kraluje, bo sa nám cesty práve rozdvojili. A tak ani ja vám to s istotou povedať neviem. Ak sa ti táto audiorozprávka páčila, podpor nás prosím svojim odberom, lajkom alebo komentárom. Ďakujeme.